Vážený, prenádherný, epický a týmto videom určite zaujatý občania. Dnes som sa rozhodol zistiť, či není som len absolútne jebnutý, ale či náhodou nie som dokonca aj psychopat. Tak bez ďalšieho zdržiavania, poďme sa do toho pustiť. Dnes zistím, kde sa nachádzam na psychopatickom spektre, na tomto prenádhernom teste, ktorý by nemal zabrať viac ako 5 minút. Otázka číslo 1. Málo kedy robím plány? Som pomerne spontánny? Nie. Kde sa to kliká? Tu sa to kliká. Bam. Ja som veľmi veľký plánovač. Ja som proste blázen. Nie, že by mi tie plány niekedy v živote vychádzali, ale plány tam sú. Nemal by som problém podvádzať môjho partnera, keby som vedel, že by mi to prešlo. Ja by som vo všeobecnosti nemal problém podvádzať svojho partnera, pretože žiadneho nemám. Dôvod číslo 1. A vo všeobecnosti by som nemal dôvod podvádzať svojho partnera, keby som mal na to patričný dôvod. Čiže keby som mal príležitosť, ktorá sa proste neodmieta. A taktiež by som nemal problém podvádzať v úvodzovkách svojho partnera, keďže ja som zástanca veľmi otvorených vzťahov. Ale vzhľadom na to, ako je formulovaná táto otázka, keby som vedel, že by mi to prešlo, nie je to absolútne upiče, takže nesúhlasím s tým, keby som vedel, že by mi to prešlo, tak či tak by mi to bolo kurva upiče. Next. Keby som dostal lepšiu ponuku, nemal by som problém zrušiť svoje dlhodobé plány. Záleží ako v čom. Ale keby som plánoval predať svoj barák za 1 000 000 eur a prišiel by nejaký blázen, povedal by mi, že bam, 2 000 000 eur, tak koľko, daj ho sem. Je mi ukradnuté vidieť zvieratá zranené alebo v bolesti? Nie. Popravde nie. Záleží od toho, aká zver, popravde. Kde to je? Kde tu je menšie číselko? Niečo. On to je také presvetlené, že tam je piču vidno na týchto oných. Ja to asi môžem vybrať, že či súhlasím, alebo nesúhlasím. Ach, to nesúhlasím potom. Bola by to zábava. Jazdiť na rýchlych autách. Pobehovať po rollercoasteroch do piče, čo neviem, jak sa po slovensky povie, do piče húsenkové drahyčiky jeho otca. A praktizovať skydiving. Ani kokot. Ja mám rád chill, kľud a pohodičku. Myslím si, že je v pohode stúpať ostatným na hlavy, aby som dosiahol svojich cieľov. V dnešnej dobe, pokiaľ chceš dosiahnuť svojich cieľov, ktoré sú nereálne vysoké, tak áno, nie preto, že by to bolo OK v kontexte morality, ale preto, lebo je to OK v kontexte dnešnej dobe. Som veľmi presvedčivý a presvedčovať ľudí, aby robili to, čo chcem, je jedným z mojich veľkých talentov. Nie. Keď niekto nechce robiť to, čo chcem, je mi to absolútne upiče. Moja schopnosť robiť rýchle rozhodnutia znamená, že by som bol vhodný pre nebezpečnú prácu. Čo je to nebezpečná práca? Je otázka moja. A či by som bol vhodný, to, že dokážem robiť rýchle rozhodnutia, neznamená, že by som bol vhodný pre nebezpečnú prácu. Vzhľadom na to, že ja vo všeobecnosti nie som veľký fanúšik práce, a určite nie nebezpečnej, pri ktorej sa ešte môže aj zraniť tý kokot, tak isto nie. Isto kurva nie. Som quick decision kurva maker, ale to neznamená, že by som bol suitable for a dangerous kurva job, takže nie. Keď ľudia okolo mňa nezvládajú stres a padajú pod tým ťažkým náporom, tak ja som ten s čistou, pokojnou a kľudnou hlavou. Je tomu kurva tak, ja som proste v relaxe vždycky. Ak niekoho niekto podjebe, tak koho to zaujíma? Je to ich vina. Vo všeobecnosti áno. Dal by som tam menšie áno, keby bolo, ale vo všeobecnosti áno. Výnimočne som vinníkom. Väčšina vecí je chyba ľudí okolo mňa. Toto je kurva taká otázka, že choj do piče. Niekedy je to proste moja chyba, niekedy je to proste chyba kurva toho kokota od vedľa. To sú také jeblé otázky na tomto teste, počúvaj. Ale vzhľadom na to, že väčšinu vecí robím sám, tak kokot... Nesúhlasím. Lebo 99% vecí robím sám. Takže si za problémy s nimi spojené môžem sám. Ťuk. Všetko hotovo. Vyplňte píčovinky, tak idem vyplniť píčovinky. Som vyjebaný chalanisko. Som 22-ročný starý kokot. Som, ty kokot, esko? Student tu není, tak dáme, že nenamestnaný. Income, 0 až 10 tisíc. Educurvacation, ty kokot, no. Secondary school. Favorite news source. Ja to nezajímá absolútne. Obľúbené zviera. Zviera. Pupy, fish, snake, rabbit, hamster, piranha. Z týchto? Piranha jednoznačne. Piranha je topka. Hudba. Z týchto nič. Z týchto nič, Braško. Your score is 36%. Čo to znamená, že som kurva v chille. Som v absolútnom relaxe. Poprvé tento test stal za piču. To bola absolútna kurva sračka. To bol odpad. To bol obyčajný kurva odpad. Takže hej, blázni. Ak máte niekto nejaký lepší test, dajte ho kurva sem. Nech ho vyplním, nejaký čo dáva reálne zmysel a čo dáva reálne odpovede. Je takúto píčovinu. Takže hej, dík za pozornosť a vidíme sa na budúce.